What a fish. Dáme to video na kordu. That was a beautiful carp I landed a while ago. And the slump Tarek was just perfect the right hook for this carp. Beautiful carp. Salam alaikum priatelia, zdravím vás v novom videu. Ako môžete vidieť, nachádzam sa na rieke Váh a už z tohto začiatku videa už asi tušíte, že budem tu chytať s juniorom. Obaja budeme chytať korito, budeme chytať na ľavej a na pravej strane, čiže budeme kotviť vedľa seba. Na túto výpravu som si doniesol so sebou guličky Krill a Seafood z Copex. Uvidíme, že ktorá gulička bude úspešnejšia, keďže od tohto roku už oficiálne chytám na Boatmaster. Bola to taká trošku zmena pre mňa, keďže po dlhých rokoch dlhé roky som chytal ten Myline, ale však život je zmena, chytám si na čo chcem, proste je to moja voľba. Ohľadom tohto aj mi písalo strašne veľa ľudí, že som si to správne vybral, že urobil som dobré rozhodnutie, nech mi to vydrží a som vám všetkým strašne vďačný, lebo strašne veľa pozitívnej správy som dostal, keď som prešiel vlastne k Máriovi chytať a dúfam, že budete spokojní aj s týmto videom. Čo sa týka tejto výpravy, tak teraz je momentálne piatok, budem tu do ďalšieho útorka, ale bohužiaľ, keďže som pracujúci človek, tak budem musieť akože odbehnúť odtiaľto, ale keďže junior bude kotviť vedľa mňa, tak čln si tu nehávam, on mi to tu postráží a tým pádom nemusím brať so sebou domov tento čln. A je to aj také moje prvé video z tejto lodi. Ako viete, som si kúpil aj novú loď, takže toto bude aj taká premiéra, vlastne krst mojej novej lode. Ale zatiaľ spokojnosť na maximum úplne, lebo už na Malom Dunaji som niečo odchytal, tak bola to dobrá voľba. Takže ideme na to, posaďte sa, pripútajte sa a ideme do videa. Čaute. Zatiaľ, priatelia, vám to idem shrnúť, mám za sebou už dneska jeden deň a podarilo sa mi zdolať také menšie ryby. Zatiaľ z krmného miesta mi prichádzali také kapre okolo tých 3-4 kg. Dúfam a verím tomu, že počas dňa alebo počas zajtrajška alebo už noci sa tam objavia nejaké krajšie tie ryby, ale však není o to jej veľkosti tá kapralina, ale hlavne o tom oddychu pri vode, ale však snáď vám budem vedieť ukázať aj nejakú tú krajšiu rybu. Takže ideme do tej prvej noci a uvidíme, či sa im podarí zdolať nejakú tú rybu. Takže poďme do nich a dúfam, že sa vám v noci proste prihlásim, alebo aspoň nad ránom.
takto na člne, je tu trošku také užšie, takže sa vám hlásim furt v tej istej polohe, ale idem vám ukázať montáž, ktorú idem akurát vyviesť. Je to D-rig. Robím to úplne jednoducho, lebo robím to z D-rig Kickers, čo je vlastne od Kordy. A takto si úplne jednoducho vlastne môžete urobiť to D-čko, lebo mne sa to moc viazať nikdy nechcem, tak s takýmto umelým plastovým takým nadstavcom, alebo proste akým si to viete vytvoriť, vám to za chvíľočku ukážem aj bližšie. Háčiky používam Longshanky, tie sú 4 veľkosť. Podľa mňa na to D-čko tento háčik akože pasuje ideálne najviac, tak mne sa toto osvedčilo, ja toto proste používam a s týmto zdolávam tento rok tie ryby a toto sa mi proste osvedčilo. Tak a konečne tu mám krajšiu rybu. Dneska nad ránom som pochytal dosť tých menších kaprov, okolo tých 5 kg, tak konečne prišiel taký krajší, idem vám ho ukázať. Opäť to bola nástraha moja obľúbená, Seafood Scopex, ale tentokrát som tam dal jednu tricku. A tu je výsledok. Krásny. Brutálne krásny kapor. Idem ho rýchlo pustiť naspäť a udice už mám vyvezené, tak už len čakať na ďalší záber. Super, idem ho pustiť naspäť do vody. Takže mám tu ďalšiu rybu, tentokrát 30 mm Seafood Scopex, solo 1 gulička do koryta a tu je výsledok, parádny šupináč. Sa nám zdá, prišiel za mnou aj junior, sa nám zdá, že túto rybku už Majko chytil pred pár rokmi, ale nie sme si istí, ale podľa nás to je tá istá ryba. Bomba. Tak vážení, ahojte, vítam vás opäť z rieky, lovu z lode, alebo lov kaprov s Lacim Horňačkem. Dostal som sa tu už aj ja. Hneď s takouto prvou krajšou rybou. Nabil som tam 3 časov ráno, som si to pekne zakrmil. Nabil som Seafood Scopex topkou. Len kapor sa moc nechce fotiť. Už sa točíme 3-krát, tak možno až 4-krát to vyjde. Počkaj kamarát, prosím ťa, vydrž. Na pár sekúnd. Ešte. Nejaký má krče, kamoško, to je musí pozerať. To ten Seafood robí. To robí ten Seafood, oni sú tu. Chce ďalší, teraz som Mário tam nedáva vodu, ale Red Bull. To si nemal prezradiť. Tajná ingrediencia Podmaster je Red Bull, zmiešaný s konopnou mučkou a beta-karotén. No počkaj. Takáto rybka. Super, alebo ty. Paráda. Ďakujem ti, téme. Dobre, kamarát.
Vieš, na koho si máš dávať pozor. No sú skodiskutovali. Ďakujem, čiže krásne. Ďalší zážitok. Snad sa ešte uvidíme. Máme za sebou už druhý deň takto na lodi s juniorom a zatiaľ to hodnotíme tak, že podarilo sa nám chytiť celkom veľa rýb a boli tam aj krajšie ryby, takže zatiaľ táto výprava naša akože vypadá, že celkom to bude dobré. Budeme tu ešte strašne veľa dní, ešte máme pred sebou nejaký týždeň, tak ja zase ale musím ísť domov, budem sem chodiť asi pravdepodobne po robote, tak proste to len prespím noci, ráno do roboty a potom zase večer naspäť a takto sa tu budem snažiť nejako to odchytať, potom od konca týždňa vlastne od piatka tu budem až do útorka, čiže tie dni tu budem akože aktívne chytať dosť a uvidíme, že či sa mi podarí nejaká ryba, či sa mi podarí prekonať tú magickú hranicu na nástrahy Boatmaster. Tak ale zatiaľ túto výpravu hodnotím fakt, že super. Tak držte nám zatiaľ palce, ahojte. Som veľmi rád, že moja rýchla pohotovostná fotografická jednotka Laci Horňáček prišiel do 7 minút 35 sekúnd. Neskutočne niečo. Keby tak chodili záchranky na Slovensku, tak by bolo veľa menej smrti ako je. A čo dodať, no brutálna ryba, cez 20 kg, proste ten boj, všetko, západ slnka, taký jemný vetrík na rieke, ťahal ma tu hore-dole, vošiel aj do nejakej prekážky, ale potom hneď z toho vyšiel, takže chvála Bohu som nemusel kotvičkovať, lebo ja čo mám tu nakotvičkované, tak dosť. Takže krásna ryba, fakt som sa tešil, som tu skákal na člne, skoro som sprevodcal to do vody, ale už je v saku a moc sa teším naozaj, toto je taká majová ryba a ideme na to. Vítam vás pri predpovedi počasia. Máme tu oblačno, miestami 21+. Again, a beautiful cup, and it's over 40 pounds, mate. I really enjoyed it. I really did, man. You know, that was the fishing lifestyle, man. You know, beautiful cup. Môžem? Musíš, poďme. Tak, po 4 týždňoch na rieke Vach som si tu vysedel. Mal som rôzne ryby, 10, 13, 15 kg, ale konečne prišla ryba cez 20, 21. Som fakt šťastný, taká úprimná radosť. Je mi dnes všetko jedno, je to naozaj úžasný pocit. On keď je takto nahnutý, aj hento, čo si nás fotil, ja to niekedy zle držím, vieš, on je na mne a tým pádom tá ryba vyzerá akoby menšia, lebo ho mám takto. Ten kapor musí byť vždy proste pekne rovno. Tak kamaráti, máme tu v podstate môj posledný deň a Laciho predposledný deň na rieke Vach. Strávili sme tu ja 8 dní, Laci 5 dní alebo 6 dní vlastne v podstate a podarilo sa nám chytiť niekoľko krajších rýb. Chytali sme ryby cez 15 kg, podarila sa nám ryba cez 20 kg a dnešnou noc ešte som si prial nejakú tú rybku a není možno až tak veľká, ale je nádherná. Podaril sa mi nad ránom menší dablík, jedna ryba je cez 13 a šupík, jedna je cez 15, lisec, seafood skopex. Takže rybky z koryta, krásne jazdy, super boj. Úplne pecka. Tak tomu dodať, že? Ďakujem ti, kamarát.
Takže si myslím, že veľmi úspešná výprava na maj a s Lacim chystáme pre vás aj cez leto nejaké ďalšie veci, videá a verím, že sa nám podarí aj vybehnúť do toho Talianska, čo plánujeme spolu, no a uvidíme. Daj na to. Ďakujem ti, kamarát, za všetko. Ja za všetko. A vidíme sa. A ja pravdepodobne idem, lebo mám záber, takže ideme do toho. Ešte tu ostávam jeden deň, takže bomba. Tak priatelia, mám tu ďalšiu rybu. Junior odišiel domov, ale mám takého tušáka, že sa nám podarila ryba 2x20 plus. Na tejto vychádzke guličky od Mária Seafood Copex uradovali úplne, že maximálne neskutočné ryby, neskutočné zábery a ryby z váhu. Čiže každá jedna je cenná, ale tu je môj klenot tejto výpravy. Idem vám ju ukázať. Bomba kapor. Neskutočné niečo. Ešte raz vám ju ukážem. Paráda. Ešte spravím nejaké fotky a pustím ho naspäť do vody. Ahoj kamaráti, už tie dni ani nerátam, pôvodne som tu mal ostať jeden deň, jak Junior odišiel domov, ale ostal som tu, to už je dokonca nejaký 5. alebo 6. deň, takže odchytal som si tu svoje, odchytal som brutálne pekné ryby a mám pred sebou teraz ešte poslednú noc, tak idem to tam vyviesť momentálne. Len dneska začal fúkať neskutočne nechutný, extrémne silný vietor. A vlny ani nerobia taký problém, ale robí problém to kotvenie. Mám brutálne kotvy, dobré kotvy, ale proste aj tak ma to fúka a nedokážem sa proste ukotviť na jednom mieste. Tak som to spravil, myslím, že mám záber, tak som to spravil tak, že vykotvil som sa priamo k brehu. Dve laná som uviazal na breh, k rákosiu tam boli nejaké betónové panely, tak tomu som sa priviazal. A ďalšie kotvy som dal do vody cez lana, takže už stojím fixne, tak momentálne iné mi neostáva, už len čakať. Idem na noc vyviesť líce, budem sa snažiť odchytať korito, na tomto úseku tu chytám iba korito, sú tu nejaké prekážky, takže není to vôbec jednoduché. Je to totálne už na psychiku na tejto lodi, ako ja som spokojný, lebo je to moja taká premiéra. Keďže teraz som nedávno kúpil túto loď. Čo sa týka pohodlia, akože super, ja som spokojný, bola tu za mnou aj priateľka zo začiatku, potom jeden kamoš došiel za mnou, druhý kamoš, mal som pocit, že som ako hotel na vode, sa tu ľudia striedali, ale super, akože môžem túto celú výpravu hodnotiť tak zatiaľ, že ja som maximálne spokojný, dobrá atmosféra tu bola, spoznal som ako pár nových ľudí aj a celkom dobre, všetko OK. Čiže idem do poslednej noci, teraz je momentálne nejakých 5-6 hodín, za chvíľočku to idem prevážať, väčšinou to prevážam okolo tej 7. A neviem, proste mám to tak nastavené a uvidím, že do rána sa mi podarí zdolať nejakú tú rybu. Tak pevne verím, že áno. Zábery prichádzajú väčšinou do tej polnoci, pravdepodobne aj spravím nejakú tú rybu, lebo zatiaľ som každý deň nespravil nejaký ten záber. Nie je síce veľkú rybu, ale podarilo sa mi. A tie hlavné ryby, tie najlepšie ryby mi prichádzali väčšinou vždycky od tej 5. rána
do tej 11. pred obedom, tak toto bolo to hlavné obdobie, keď brali tie ryby, tie veľké ryby. Tak idem to tam vyviesť, držte mi palce a dúfam, že sa vám budem hlásiť nejakou tou mega rybou. Včera bolo 35 stupňov, dneska je ledva 24. Obrovské ochladenie prišlo, momentálne aj vajca mi zamrznú vo vode, ale už keď ja som vo vode, tak väčšinou to stojí za to, lebo mám tu krásneho lisca. Podľa mňa je to z toho dôvodu, keďže moja manželka je strašná úchyláčka na tie lisce a miluje tie ryby, tak bola tu pred chvíľočkou za mnou, doniesla mi obed a ona ako náhle odišla, tak do toho som mal jazdu a tu parádny lisec z rieky Váh a teraz som ju zavolal naspäť, nech mi dojde pomôcť natočiť. A opäť to bola nástroja Seafood Scopex 24 mm priamo z koryta, takže tu je výsledok. Brutálne krásny kapor. Láska, pôjdeme tuto takto. Je to neskutočná krásna ryba. Ryba vôbec nespolupracuje však. Ale parádny je. Toto je pravdepodobne už ozlúčková ryba, lebo poviem na rovinu, že už mám toho dosť. Výprava s týmto končí a nemám slov, lebo zažil som strašne dobrú výpravu, brutálne zážitky, spoznal som pár dobrých ľudí, takisto ako to bola naša premiéra s juniorom. A proste takto to má vyzerať, rybolov, nejaké ryby do toho, kaprarina, kamaráti, trošku si popíjať a nie navzájom sa hejtovať. Takže ja si myslím, že táto výprava bola celkom úspešná, pochytali sme fakt pekné ryby a Seafood Scopex strašne moc dobre chytal tie ryby. A vlastne, keby náhodou aj niekto z vás chcel tieto buličky alebo chcel by si ich vyskúšať, tak nech napíšu Majovi, Juhošovi alebo mne a podľa mňa s tým nemá problém ani Mário, a takisto ani ja, že po prípade, keď budete na Kráľovej alebo niekde na Váhu, tak by sme nám to osobne aj doniesli. Vyskúšajte a uvidíte sami, že na rieke Váh alebo na Kráľovej tie ryby na to reagujú proste neskutočne dobre. A tu je ten spomínaný dodrivkový kapor. Není to veľký, ale opäť krásny boj cez deň. Takže s týmto sa od vás lúčim. Vidíte na odber a jak sa hovorí, vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.